Tento výklad kariet je venovaný tým, ktorí sa chcú posunúť na ceste k tej pravej láske, či už vo svojom vzťahu, alebo ak sú nezadaní a túžia po tej pravej láske. Na výber je zo štyroch kôpok, ktoré predstavujú určitú vašu situáciu, a tá, ktorá kôpka, ktorá vás najviac priťahuje v zmysle, že na vás najsilnejšie pôsobí, tak tam bude aj to posolstvo pre vás, ktoré vám môže pomôcť sa posunúť vpred. Takže prvá kôpka je naľavo a môžeme začať. Takže vy, ktorí ste si vybrali tú prvú kôpku, na ktorej je žena so zlatou misou a prichádza na takú hostinu k panovníkovi, tak toto je situácia, kedy príliš veľa dávate. Často sa môžete dostať do situácie, kedy ste vy tá úžasná, ktorá všetko možno aj zvládate. Možno naozaj ste taká úžasná a žiarivá, že ukazujete tomu svetu to najlepšie zo seba. A to je práve to, že zrejme príliš veľa dávate, príliš veľa ukazujete, čo máte, a tí ľudia si to potom nevážia. Vy sama o sebe možno cítite vo svojej hĺbke nejakú prázdnotu, alebo máte pocit, že nie ste dosť dobrá, a práve preto musíte druhým vyhovieť a viacej dávať a ukazovať sa v tom najlepšom svetle. Toto sa týka aj žien, ktoré sú veľmi zdatné, napríklad v práci, alebo sú veľmi dobré organizátorky. Ženy, ktoré vedia všetko zariadiť a naplánovať. Ženy, ktoré pritom ešte aj úžasne vyzerajú. Toto sú veľakrát aj také tie dobré študentky, alebo ženy perfekcionalistky, alebo aj úspešné podnikateľky. Toto sú ženy, ktoré síce navonok žiaria v tej spoločnosti, alebo majú nejaký možno aj status, alebo povesť tých zodpovedných, povesť tých, na ktoré sa dá spoľahnúť, ktoré to zariadia. No ale potom tam môže byť vo vzťahoch veľmi taký zlý vzorec, že prichádzame za tým mužom s týmito darmi, takto v náruči, ako tá žena na tom obrázku. Dávame, ale nedostávame späť, ale čo ešte horšie, sa cítime aj byť také prehliadané. Že už keď kráčame s tým našim najväčšími darmi, tak máme pocit, že akoby, že je to celé zbytočné, aj to naše snaženie. Je tam prílišné dávanie. Ono to vyzerá, že je to ženským spôsobom. Tá žena je krásna, nesie v podstate grál, tú zlatú misu, ale napriek tomu je to v mužskej tej energetike, v mužskom princípe. A vzdať sa tohoto dávania, ktoré nás má akoby povýšiť v očiach druhých, je teraz veľmi dôležité. Pretože tam potom nastane to vyliečenie a tá žena nebudete mať potrebu dokazovať druhým svoju hodnotu tým nadmerným dávaním alebo ukazovaním svojich darov. Je to jednak vyčerpávajúce a neprináša to tie výsledky, ktoré potrebujete a po ktorých hlavne túžite, lebo dole je karta milencov, vy túžite po tej spriaznenosti a po tom pravom vzťahu, a to je aj o tej seberovnosti. Vy nemusíte nikomu nič ukazovať, dokazovať, prinášať, nadmerne dávať. To sú všetko dokonca prevažne aj tie mužské vlastnosti, čiže je tam obrátená polarita. A tým samu seba vlastne znevažujete, alebo aj odstrihávate od tej pravej lásky. Vy sa potrebujete otočiť chrbtom tomu davu, aj tomu mužovi, ktorému to prinášate, a jednoducho ukázať ten chrbát a skrývať si tie svoje najcennejšie dary a nechať nech ich objaví ten muž, nech ich ocení, nech postupne prichádza na to, čím všetkým ste. Takže toto je naozaj o takej nadmernej veľkorysosti, ale zároveň je to, skrývate tým strach z nejakého buď pocitu nedostatočnosti, alebo strachu, že keď naozaj nedám veľa, nedám všetko, tak nedostanem nič, ale je to začarovaný kruh a musíte sa naozaj otočiť chrbtom a to zlato, ten grál si nechať v sebe, vo vnútri, nie tak toho ukazovať návonok, nechať si ho v sebe, pre seba, vo vnútri. Vy ste ako ten poklad, o ktorý
má ten muž bojovať. Toto je posolstvom tohoto páru kariet prvej kôpky. Dobre, prejdeme k druhej kôpke. Druhá kôpka kariet predstavuje princeznu so zlatou hviezdou na čele, i keď tuto nemá zlatú hviezdu, ale je to tá rozprávka, kde sa princezna schováva do myšieho kožúška. A dole je karta veselca, alebo teda obesenca. No a toto je pre tie ženy, pre vás, ktoré skrývate v sebe určité hlboké pocity, citlivosť, svoje pravé pocity a pravé túžby a bojíte sa ich žiariť von, pretože je to zraniteľné. Áno, veľa ľudí to môže desiť, ten svet jednoducho neznesie takú tú autentickú ženskú žiaru, preto máte ten myší kožíšek, preto sa tak skrývate, je to bezpečnejšie, no ale potom vás neuvidí ten pravý a potom sa cítite zaseknutá v tom živote, cítite sa v stagnácii. Nepochopená alebo skôr tiež prehliadaná, ale hlavne máte pocit stále takého hľadám a nenachádzam. Kráčam a stále tá cesta sa mi neukazuje, ktorá je pre mňa. Je to naozaj o takom pocite, že stále není možné nájsť ten zlom, tú zmenu, ktorú potrebujem, pretože sa skrývate. A je to o tom, že keď máte v sebe tú hlbokú túžbu, možno pre ten svet idealistickú, možno príliš romantickú, ale ona nie je príliš romantická, ona sa tak zdá len tomu nejakému povrchnému svetu, tak vy ju skrývate a nedovolujte si ju ani vy sama v sebe precítiť a žiť. Lenže práve táto žiara toho vášho idealizmu a tých pravých romantických túžob, alebo aj tá túžba po tej zraniteľnosti, že ukázať, že naozaj čo chcem v tom vzťahu, že je to možno niečo iné, ako sa prezentuje, čo by žena mala chcieť, že chcem naozaj ešte niečo citlivejšie, niečo viac, emocionálnejšie. No tak toto si dovoliť. Toto je dôležité si dovoliť a tedy opadne ten myší kožúšok a vy budete vidieť, vy budete svietiť, vy budete žiariť. Tým sa zlomí akoby kúzlo tej neviditeľnosti, on vás uvidí a bude pritiahnutý tou žiarou. Tam je naozaj, ak ten muž už vo vašom živote je, on len čaká, až ukážete toto svoje zraniteľné a citlivé jadro. Kde sú možno aj túžby, za ktoré sa hanbíte, alebo si ich nedovolujete. Možno je dobre sa najprv pozrieť, že aha, ale toto je tá moja vnútorná rozprávka, ktorú chcem žiť a nie ten myší kožíšek, ktorý ukazujem na vono, ktorým sa chránim. A muž, ktorý je pre vás, tak on práve ocení tú vašu vnútornú rozprávku, ktorú chcete žiť v realite, ktorá je síce príliš desivá, možno taká sivá ako ten myší kožišek, ale je na čase ho zhodiť. Nemusíte ho zhadzovať pred celým svetom, ale musíte začať sama pred sebou, no a potom pred tým pravým. Tam to bude veľmi kľúčové, ak chcete naozaj pritiahnuť si toho pravého alebo toho dvojplamenia do života. Tam potom naozaj môže nastať kvantový skok, lebo keď sa ten obesenec akoby obráti, tá dolná karta, to sa otočí celá paradigma. To je to, čo teraz vlastne potrebujete. Dobre, môžeme prejsť ku kôpke číslo 3. Kôpka číslo 3 predstavuje dievčinu kde na námestí a tam sa všetci na ňu pozerajú, tí dedinčania, tí ľudia. Je tam nejaký chlapček so zlatou húskou. Ona tak sebavedomo stojí sama vo svojej sile, ale je sama. A dole máme ešte kartu voza zo zvieracieho tarotu so silným jednorožcom. Toto je pre vás, milé ženy, ktoré ste sa pre niečo rozhodli, alebo ste sa možno už aj vydali nejakou cestou, alebo niečo nové skúšate a ste v tom same, že stojíte si za tým a to okolie začína tak na vás reagovať divne. Možno sa tomu okoliu to zdá divné, čo robíte, alebo vy sa mu zdáte divná tomu okoliu. Ľudia ako keby okolo vás sú takí, že a čo to je a prečo si sa takto rozhodla. Mám pocit, že je tu nejaká cesta, spôsob, rozhodnutie. Je tu niečo, kam ste sa vydali, prečo ste sa rozhodli na nejaký smer a tí ľudia jednoducho, není tam podpora zatiaľ zvonka.
A ona tam ani nemá byť, vy si máte stať v tej svojej sile. A tento výklad má byť pre vás hlavne takým potvrdením, že áno, dobre, v poriadku, dobre ste sa rozhodli, ďalej vytrvajte ako ten jednorožec na tej karte dole, že on si ide svojou cestou rovno za svojimi snami alebo rovno za tou svojou víziou. Toto je však skôr o hlase srdca, je to o nejakej jemnej, tichej intuícii, ktorá sa hlboko v nás skrýva. Tam je aj tá zlatá húska na tom obrázku hore a ona, tá zlatá húska je veľmi vzácna. Ona je takým tichým ženským hlasom tej intuície a múdrosťou, ktorá sa skrýva v nás, veľakrát aj v solar plexe alebo v tom strede tela, čiže tam je ten pocit pokoja, istoty a je napriek tomu, že neviem, ako tá cesta bude ďalej možno pokračovať, nevidím všetky kroky, ľudia okolo mňa sú z toho takí možno až zdesení alebo nerozumejú tomu, ale toto je potvrdenie, že stojte si vo svojej takej tej vnútornej sile, pokojne a kráčajte stále rovno a tam je potom naozaj to, čo chcete nájsť, tam je ten cieľ, ktorý ďaká tomu dosiahnete. Jednoducho toto je potvrdenie, že nedajte na to okolie, ktoré vám nerozumie, ale dajte na tú zlatú húsku, ktorá vám našepkáva pravdu vášho srdca. Ona vám našepkáva, kade ísť. Je to veľmi aj o takých činoch. Budete zrejme vedená k nejakým činom, konkrétnym krokom. Toto je naozaj o konkrétnych krokoch v realite. A tam treba jednoducho vytrvať, ako ten jednorožec, ktorý sa nebojí a ide rovno. A ten hlas tej húsky zlatej, to vám bude hovoriť, čo ako ďalej. Tým, že je tam tá zlatá húska, ona predstavuje aj takú jednoduchosť. Ono veľakrát podceňujeme veci, ktoré sú jednoduché, alebo také nenápadné, alebo možno zraniteľné. Húska je v podstate zraniteľné zvieratko. Ale ide o to, že tá zlatá húska alebo tá jednoduchosť a tá múdrosť sa veľakrát skrýva práve v takých jednoduchých krokoch alebo v zmenách, ktoré povedia, na čo to robíš, to je zbytočné, vám niekto povie, alebo Ježiš Maria, veď to proste to není také dôležité, ale ak to budete robiť každý deň, napríklad, nejakú jednoduchú vec, ono časom z toho môže byť obrovský výsledok. Takže prečokoľvek ste sa rozhodli, vytrvajte, je to správne a tieto karty to potvrdzujú. Čiže vy už budete vedieť, o čo sa jedná a k čomu vás volá ten vnútorný hlas. Takže toto je skôr také potvrdenie, že idete dobre a že treba vytrvať. Takže to by bolo všetko k kôpke 3. No a prejdeme ku kôpke 4. Tam je vlastne na obrázku labuť, ale to je príbeh o škaredom káčatku a dole máme kartu pustovníka. Toto je o tom, že naozaj tie najväčšie zmeny sa dejú vo vnútri. Ona tá indiánska legenda o labuti hovorí, že labuť ešte keď sa cítila byť tým malým škaredým káčatkom čiernym, tak sa nechala pohltiť vodným vírom, takým tmavým, a nevedela, čo ju čaká, ale odovzdala sa tomu životu, tomu vodnému víru, a potom ten vodný vír ju vypustil a ona už zrazu bola tá premenená labuť, tá zrelá, tá krásna biela labuť. Pretože dovolila tomu životu a tej neistote, ktorá tam bola, alebo všetkým tým temným, neprebádaným veciam, odovzdala sa tomu, aby ju to premenilo. No a toto je ponor donútra. Táto karta vyslovene vás vyzýva, aby ste sa ponorili donútra, ako ten pustovník, ale je to o tom, že tu môže byť strach sa spoľahnúť iba na svoj hlas alebo na svoje rozhodnutie. Na svoj úsudok, tak presne. V tejto veci sa jednoducho musíte spoľahnúť na svoj úsudok. Tu nepríde rada nejaká konkrétna, vôbec od nejakého, proste od nikoho nič, ani zo žiadnej knihy. Toto je naozaj objaviť niečo nové, múdre v sebe, ponoriť sa do seba, stiahnuť sa. Tuto je dôležité nenechať sa rozptylovať zvonka ničím. Môže to trvať nejaký čas, ale ak sa tomu otvoríte, to môže
prebehnúť v priebehu aj 3 dní, čiže to môže byť naozaj veľmi intenzívne, ale ak sa tomu otvoríte veľmi rýchlo, sa tam môže nastať tá transformácia a ten prerod. A potom jednoducho vyplávate ako tá krásna labuť tuto na tom obrázku. A tam, ako vidíte na tom obrázku, v pozadí je most, na ktorom stojí chlapček s dievčatkom. A to je to stretnutie tých dvojplameňov. Toto hovorí o tom, že obaja prejdete nejakou vnútornou transformáciou, ktorej budete musieť byť sami sebe. Sami so sebou a v sebe. On u seba, vy u seba v sebe. A potom vďaka tomu vznikne medzi vami, medzi tými dvoma brehmi, ktoré predstavujete, vznikne most, na ktorom sa budete môcť stretnúť. Toto je nádherné tým, že vy sa otvoríte vnútornej transformácii. On sa otvorí a vlastne tým vznikne aj ten most v realite. Ten most je z kameňov na tej karte. On je reálny. On skutočne spája dva brehy, dva svety, dvoch ľudí, ktorí sa potom takto môžu stretnúť. Je to... toto je najmenej aktívna navonok kôpka z týchto 4, lebo táto ide naozaj donútra. Ono je to tak vždy, že najväčšie zmeny vznikajú vo vnútri, ale tu je to naozaj, že neriešte nejaké konkrétne kroky navonok, ale riešte to vo vnútri, iba v sebe, a zrazu tam bude ten most. On sa tam objaví. Keď naozaj prebehne tá premena, tak ten most sa vystavia aj v tom reálnom svete. Je to veľmi také mystické, alchymistické, a tá labuť jednoducho je prísľubom toho. Na tej karte to dievčatko aj máva tej labuti a ona si je toho vedomá. Myslím si, že tuto to bude tak, že najprv ten ženský prvok alebo tá žena urobí tú zmenu, ten muž bude hneď nasledovať a potom sa stretnú na tom moste. Ale je to tu naozaj iba o vnútorných procesoch. Pretože veľakrát sa stále snažíme spoliehať na rady a múdrosť druhých, ale už je na čase nájsť niečo nové, nejakú, možno aj nejakú novú informáciu, nový aha moment, nové poznanie, ktoré ste nikde nečítali. Treba to nájsť sama v sebe. A toto bude tá úloha, ktorá vás najviac potom spojí aj s tým dvojplameňom, tak ako je to na tom moste, na tej karte s tou labuťou. Takže to by bolo všetko ku balíčku číslo 4.